Detko Večerníček povedal jedného slnečného letného dňa Havkovi a mačke Polárke: nože mi dozrite na chalúbku, idem na bylinky, zdržím sa dlhšie. Nič sa však nebojte, do večera som tu ako na koni. Nazbieram byliniek a byliniek. Letné dni sú dlhé a dnes je možno ten najdlhší. Bylinky treba zbierať, keď je slnko pri sile. Vtedy je v nich najviac liečivej sily. Detko má raz, dva plnú náruč čakaniek, repíka, materinej dúšky, rumančeka i nechtíka. Veď bylinky sú vlastne našim zimným slniečkom, ktoré žiari do našich tvárí zo šálky horúceho čaju. Veru sa detkovi oplatí kvôli bylinkám podstúpiť aj únavu. Veď ju horská studnička zaženie. Lenže sa stalo niečo, čo detka zdržalo. Ja som sa stratil oteckovi, začuje nariekanie. Ale neboj sa, jelenček, nájdem stopu tvojho otecka, upokojí ho detko Večerníček. Už som stopu našiel, vyskakuje jelenček do neba. Vidno, jelenček, že si zo stôp jelene. To nie je stopa jelenia, ale medvedia, odpovie detko. Aha, táto je určite otecková, vyskakuje jelenček zase. Táto je diviačia, poučí detko jelenčeka. Zase som našiel jednu stopu. Som ja ale smoliar. Jelenček, čo nariekaš? Veď to je tá pravá. Hurá! To som asi plakal od radosti. O chvíľu majú radosť aj ďalší, celá rodinka. Ale detkovo čelo zastrel mrak. Spomenul si na svoju každodennú večernú povinnosť, na hviezdy. Hviezdy zažať musíš. Ja ťa, detko Večerníček, odnesiem. Neodnesieš ma, jeleň, aj keď máš nôžky jelenie. Nevydržíš so silami. Jedine, ak by si zahryzol 9 síl.
čo sa detkovi prihodilo. Musíme ho zastúpiť, vraví Hauko a mačka Polárka. Snažia, ale sa im to nedarí. Detko však predsa prichádza. A je najvyšší čas. Počkajte, už som tu ako na koni. A ďakujem vám. Poslednú hviezdičku dal detko Večerníček jeleňovi na čelo. Posvietiť v lesnej tôni. Ako vidíme, aj keď už dobre nevidíme, príbeh sa skončil celkom dobre. Detko v ňom síce nepribehol ako na koni, ale za to sa niesol na jeleňovi.